spolupráci s Petrom uvádzajú paródiu Porucha! A je to! a je to. Adamat. Jej, to je ten zasraný Ronaldo. Teraz tu ide McKenzie prihráva, Kamo. ale zlým pásom. Ten komentátor je taký jebtý. Teraz ide Ja ho odhodím! Nie. Riti. A teda taká šanca nebolo. No, do Riti, keby ten komentátor zavrel gámo. Kedy sa na bránu. Drž hubu. A konečne. Konečne už drží hubu ten komentátor, ale kámo, chcem pozerať futbal. Čo s tým? Teraz tu. Ty debil, poď mi pomôcť, ty hajzel. Zasraný svet. Ty vole, kdo mi to klope, ty vole? Jaký debil, ja z tej ruším noviny, ty vole, on je tej klepe. Konečne sa tu, ty debil. Čo je? Moja telka zasraná do Riti nefunguje. Ty vole, počkej. Prosím, pomôž mi do Riti. Pomôž mi. Čo ti mám pomôcť tým, ty vole? Aha. No, tak kam... Tak počkej. Co je s tím? Co je s tím? Počkej. Nevidím. Kam si išiel, ty hajzel? Pomôž mi, Doriti. Poď sem. Doriti, kam išiel? Ja sa už zabijem. Skočím z tohto okna zo skurv. Super, Doriti. Že budem chorý. Ty vole, tak jsem tady. Ale co mám s tím udělat? Takhle to nakrivím například, takhle to nakrivím, takhle, jak moji starou, tak. Takhle tu ještě udělám. No, jede to. Co robíš? Jede to, tě říkám. Ne, ty debil. Kurník, tak počkej. Tak, jak to udělám ještě? Tak, zatočím to takhle do oblúku. Jde to? Nefunguje to, ale iba trochu. Ale Doriti, tak čo je s tím? Počkaj, tak skúsime niečo iného. Ja som to urval! Kámo, ja už sa naserem. Riti! Ja už sa naserem! Riti! Prdele, zasranej! Ja už sa naserem! Teraz tu, McKenzie na loptu. A môže... Ono to funguje! Ono to funguje, kámo! Messi teraz neútočil šanci! Držu by komentátor. A dáva gól! Ty vole, no už je to jede, ty vole. Áno. Ty vole, dobře. Jej, ono to konečne funguje. Tak Jej. teraz môže ísť sám na bránu. Akože sa raduje. Tak teraz môže sám na bránu, teraz dáva na oné. Konečne to. Ale je zlá prihrávka. Drží! Sprosto prihrávka. Teraz ale pozor, poteší tým ide. Nie. Slovensko nemá šancu teraz, pozor. Jej, funguje to, kámo. Konečne ti vole. Slovensko teraz môže čo urobiť. Slovensko útoč. Doriti! Tak ja som si tady přišel pozrieť zápas, on to nefunguje. Kurník, počkej. Mám tady tohle, zaberu tohle. Skočím z toho okna. Tak, tady to dáme raketu. Ja už skočím. Funguje to, kámo, funguje to. Ty už to funguje, dobře, konečne. Počkej, ešte to je dobré. Mesík, má loptu. Debil! To Riti, nefunguje to zase! Nefunguje to! Ešte zabijem, ešte to... Ty vole, čo počujem? Čo to nefunguje, ty vole? Počkej. Teď dáme tohle. Skočím z toho okna, Doriti. Tohle a niekam z toho okna skočím. Tak, ty vole. No ešte, už to jede? No áno, skvelé, let's go! Mesík, dobře. Nice, dobre, idem pozerať, áno. Yes. Piči kokot. No, pozri, jej. Díky, kámo. Ale drž piču, pozerám. Yes! Áno! Poď. A Dubravka vykopáva. A teraz je tam faul. Doriti! Ale netrafa bránu. Ja už ho zabijem. No
No, Jaký je stav vlastne? Kto hrá? hej, kámo, vypadneš. Hej, to prečo nefunguje? Dobre, tak. Dobre, Teraz nice. Slovensko vyhráva 1-0. A teraz Rusko sa musí snažiť. Či už to funguje? No, ti vole. Vôbec. Počkej. Vypadni do riti, drb! Teraz Slovensko. Do riti! Bum, prask! Oh, shit. Som to Ty roztrieskal. vole, ty si to rozbil. Drž hubu! Veď tam hralo Slovensko. Drž hubu! Španielsko. Drž hubu! U21, ty Už vole. drž hubu, lebo sa tu skočím z toho okna. Čo budeme teraz robiť? Počkej, ja mám nápad. Ešte to vyber, ty debil. Ešte to vyber. Ja mám nápad, ty vole. Debil. Riti, ja sa zabijem už. Tak, a kúkej tak to přibijú. Debil! Debil zasraný! Ešte zabijem. No. Kámo, ja musím skočiť z toho okna. Tak, a je... A je to! Kámo, to som od teba nečakal, že niečo Nie. vymyslíš. Kúkaj, ty vole, a ty... Áno. Mesík teraz môže rozohrať rozohrávku. A je tu ešte Dubravka. Teraz je tu útočná šanca. A gól! Yes! Gól! Yes! Pinokio zasraný, čo robíš? Nie, Pinokio! Sprostý Pinokio! Ešte sa tam fauli. To boli fauli. Sprostý Pinokio! Ale pekne Dubravka, sejvo! Dubravka môže! Pozrime sa. Zasraný Pinokio! Ešte je tu Mesík a... Au, čo tu Teraz je trtkajú? tam, Čo tu trtkajú? Boj o loptu. A Mesík to robil fantasticky. Doriti, oj, kamo, prečo? Ešte Mesík pekne. To robí spomedzi. Musím dať gól. Spomedzi oných. Čo, A žltá karta? žltá karta. Zasraný Pinokio! Mesíka. Sprostý Pinokio, čo si robil? No, idem dať gól. priamy kop Dáme gól, od Španielska. Yes! Sprostá princezna! Kop! Áno, Riti! Slovensko sa snaží udržať toto skóre. Dobre, kámo, tu máš tú zasranú loptu. Dobre, yes! Slovensko vyhrá. Yes! Ale nie, ešte mi ukazuj. Ešte! Túto paródiu vyrobil Peter A Michal. Ak sa vám video páčilo, tak dajte odber, inak vás nájde tento Minecraftový villager. Čaute! Dúfam, že vám neodumreli mozkové bunky. Kto to pozná? Áno, tak čaute!